Počúvate audioverziu newslettera Ranný briefing. Prehľad najdôležitejších správ z 19. apríla 2026 pripravil Michal Deliman. Tento text načítal syntetický hlas, z tohto dôvodu môže mať menšie nedostatky. Z domova. Koalícia sa dočkala. Polícia ženie prípad pandemickej pomoci pred súd. Nakladanie s verejnými peniazmi a preverovanie manažovania zdrojov počas pandémie COVID-19 patrili k hlavným úlohám vládneho splnomocnenca Petra Kotlára. No ten sa dosiaľ k prelievaniu peňazí do schránkových firiem ešte nedostal. Nedávnu slovnú prestrelku medzi Kotlárom a ministrom vnútra Matúšom Šutajom Eštokom o tom, kto by mal skôr doručiť výsledky prešetrovania pandémie, nateraz vyhráva predseda Hlasu. Snahu koalície ukázať chyby pri manažovaní pandémie COVID-19 za éry bývalej vlády totiž aktuálne naplňajú závery policajného vyšetrovania. Po 4,5 roku policajný úbok ukončil vyšetrovanie prípadu zneužívania pandemickej pomoci, v ktorom podal trestné oznámenie ešte exminister práce Milan Krajniak. Verejne o ňom prehovoril po zverejnení zistení investigatívneho centra Jána Kuciaka. To v októbri 2021 objavilo sieť podozrivých schránkových firiem, ktorým štát poslal milióny eur z pandemickej prvej pomoci. Hovorilo o možnom rozsahu až 24 miliónov eur posielaných z verejných peňazí na rôzne formy ochrany pred následkami pandémie. Časť vyšetrovania, ktorú teraz uzavrel úbok, sa týka len zlomku podozrení. Pri 4 úradníčkach, ktoré navrhuje obžalovať, hovorí iba o podozreniach zo subvenčného podvodu spáchaného formou spolupáchateľstva. Vyšetrovaním bolo preukázané, že konaním obvinených osôb vznikla škoda presahujúca 571 000 eur, uviedla polícia. Matovič robí, čo mu ide najlepšie. Túr po vilách Viktora Stromčeka, ktoré vyšetruje prokuratúra. Poslanci Igor Matovič a Julius Jakab rezignovali na účasť na práve trvajúcej aprílovej parlamentnej schôdzi. Namiesto toho sa prihlásili z francúzskej Riviery a opätovne otvorili najúspešnejší žáner politického marketingu hnutia Slovensko. Po výjazde k vile exministra za Smer Jána Počiatka z roku 2020, ktorý Matovičovi pomohol k volebnému víťazstvu, neskorších výjazdoch k vilám politikov Smeru na chorvátskom pobreží a výlete do vietnamského hotela so zlatou vaňou, kde bol premiér Robert Fico, sa vybrali na túr po nehnuteľnostiach v okolí francúzskeho Nice spájaných s bývalým manažérom Smeru Viktorom Stromčekom. Matovič nepriniesol o Stromčekovi nové zistenia. Na Stromčekove nehnuteľnosti sa sústredil po informácii o tom, že francúzska prokuratúra začala preverovať tamojšie majetky bývalého štátneho tajomníka. Zverejnené informácie o vilách, firmách a finančných tokoch Viktora Stromčeka, ktorý sa z politiky sťahol v roku 2019, pochádzajú z investigatívnych zistení, ktoré za posledné obdobie priniesli investigatívne centrum Jána Kuciaka, Norské noviny VG a tiež denník SME. V krátkosti ďalšie správy z domova. Vrahová obrana má medzery. Proces s vrahom z gymnázia v spišskej Starej Vsi odhalil dôležité okolnosti mrazivého prípadu. V súdnej sieni sa prehrávali sadistické videá, ktoré pred incidentom posielal spolužiakovi. Boli na nich nakrútené brutálne vraždy a štvrtenie ľudí zaživa. Pri jednom z nich vrah napísal, že toto urobí Alene. Ide o jeden z dôkazov toho, že vraždu mal naplánovanú. On to odmieta. STVR vystrihla odpoveď paralyžiarky. Paralyžiarka Alexandra Rexová upozornila na neštandardný zásah do jej rozhovoru pre Rádio Slovensko. Vystrihnutá z neho bola pasáž, v ktorej Rexová vysvetľuje, prečo odmietla byť vlajkonosičkou na zimnej paralympiáde. Svoje rozhodnutie odôvodnila nesúhlasom s vojnou na Ukrajine a účasťou ruských a bieloruských účastníkov, v zázname však otázka ani odpoveď nezazneli.
Zažaloval nemocnicu Bory a uspel. Povedali mu, že ak chce prísť na vyšetrenie do nemocnice Bory, musí zaplatiť poplatok za výber lekára. Vybrať si však nemohol, keďže poplatok musel zaplatiť, aby sa vôbec dostal na vyšetrenie, zažaloval nemocnicu za neodôvodnené obohatenie sa. Zákon nemocniciam a ambulanciám zakazuje podmieňovať poskytnutie zdravotnej starostlivosti poplatkami. Zo sveta. Ako zastaviť propagandu? Maďar chce vypnúť relácie, príklad z Poľska môže byť varovaním. V septembri 2024 sa maďarský opozičný politik Péter Maďar objavil v maďarskej verejnoprávnej televízii M1 aj v štátnom Kossuth Rádio. Išlo o jeho druhé vystúpenie v televízii v histórii 200 dní po debate pred eurovoľbami. Televízia pritom priznala, že do štúdia pozývala jeho spolustraníčku a nie Maďara. Od septembra 2024 uplynul rok a 7 mesiacov a Maďar sa v televízii M1 neobjavil ani raz, až kým jeho strana TISA v parlamentných voľbách získala dvojtretinovú väčšinu. Po roku a pol som späť v štúdiu verejnoprávnej televízie. Práve sme boli svedkami posledných dní propagandistického stroja, povedal budúci premiér a v konfrontačnom rozhovore obviňoval moderátorku z toho, že roky šírila aj o ňom samotnom klamstvá. Maďar tiež odkázal, že po vzniku vlády pozastaví spravodajské vysielanie verejnoprávnych médií, kým sa neobnoví ich verejnoprávny charakter. Toto nie je pomsta. Náš národ si zaslúži žurnalistiku, ktorá odráža pravdu, dodal ešte. Vláda Viktora Orbána si vybudovala štátnu propagandistickú mašinériu a využívala na to fond pre podporu a správu médií, kam patrí M1, Kossuth Rádio či agentúra MTI. Otázne teraz je, či tieto médiá vypnú vysielanie spravodajstva, prídu o štátne financie alebo budú opatrne pokračovať, kým nová vláda nepristúpi k radikálnejšej reforme. V krátkosti z Ukrajiny. Streľba v Kyjeve. Muž v Kyjeve spustil paľbu na okoloidúcich a následne sa zabarikádoval v supermarkete s rukojemníkmi. Polícia vtrhla do supermarketu potom, čo sa s mužom neúspešne pokúšala vyjednávať 40 minút a napokon ho zastrelila. Streľbu neprežilo 6 ľudí, ďalších 8 je hospitalizovaných. Nie je zrejmé, či bol útok politicky motivovaný, alebo existuje súvislosť s ruskou inváziou. 58-ročný strelec sa narodil v Moskve, no už dlho mal ukrajinské občianstvo. Obnova Ukrajiny. Ukrajina už 5. rok trpí pod útokmi ruských vojsk, rakiet a dronov, prinášajúcich smrť a skazu. S predlžujúcou sa vojnou rastú aj náklady na budúcu obnovu krajiny. Škody sú dnes také rozsiahle, že podľa analýzy City Institute by na ich pokrytie nestačil ani slávny Marshallov plán, ktorý pomohol s obnovou Európy po druhej svetovej vojne. Aj tak by ale mohlo existovať riešenie. Ruský zoznam cieľov. Rusko vybralo zoznam 21 lokalít v európskych štátoch, ktoré považuje za potenciálne ciele pre svoje ozbrojené sily. Podpredseda Ruskej bezpečnostnej rady a bývalý ruský prezident Dmitrij Medvedev tieto lokality nazval zoznamom potenciálnych cieľov pre ruské ozbrojené sily. Napriek vyhrážkam európske krajiny v spolupráci s Ukrajinou pokračujú, niektoré ju ešte navyšujú. Americká výnimka na ropu, USA predĺžili výnimku, ktorá krajinám na približne mesiac umožňuje nakupovať sankcionovanú ruskú ropu a ropné produkty naložené na tankeroch. Stalo sa tak 2 dni potom, čo vyhlásila, že tak urobiť neplánuje. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský predĺženie výnimky skritizoval, miliardy dolárov získané z predaja tejto ropy podľa neho Moskva okamžite použije na nové útoky proti Ukrajine. V krátkosti z Iránu. Ropný šok. Kríza v Hormuzskom prielive sa premieta do európskych cien ropy a niektoré médiá ju už prirovnali k veľkému ropnému šoku zo 70. rokov. Ani okamžité dosiahnutie mieru v Perzskom zálive
by podľa komisára Európskej únie pre energetiku Dana Jorgensena v dohľadnej budúcnosti krízu nevyriešilo. Zo stretnutia ministrov energetiky 27 členských štátov tiež vyplynulo, že Európa čelí vážnemu problému. Irán otvoril a zavrel Hormuz. Irán v piatok oznámil, že Hormuzský prieliv je až po zvyšok trvania prímeria otvorený pre plavbu všetkých komerčných plavidiel. O deň na to oznámil zrušenie svojho rozhodnutia o znovu otvorení Hormuzského prielivu. Dôvodom je podľa neho pretrvávajúca blokáda iránskych prístavov zo strany Spojených štátov. Námorné sily iránskych revolučných gárd varovali, že akákoľvek loď približujúca sa k prielivu bude považovaná za terč. Pokračujúce rokovania zástupcovia Spojených štátov odcestujú na rokovania s Iránom do pakistanského Islamabadu, kde budú dnes večer, oznámil americký prezident Donald Trump. Vyhlásil tiež, že pokiaľ nepríde k mierovej dohode, USA budú naďalej blokovať iránske prístavy. Zároveň naznačil, že nemusí predĺžiť platnosť prímeria po jeho skončení. Z ekonomiky. Veľká zmena v hypotékach. NBS chce zásadne meniť pravidlá, pomôcť kupujúcim a odradiť investorov. Národná banka Slovenska dlhodobo upozorňuje na zhoršenú dostupnosť bývania na Slovensku. Ide o dôsledok neustáleho rastu cien nehnuteľností, ktorým reálne mzdy nestíhajú. Výsledkom je, že najmä mladí ľudia a často aj pracujúci s priemernými platmi majú ťažkosti nasporiť si 20% vlastných prostriedkov, aby získali v banke hypotéku. Na druhej strane existuje skupina bonitných ľudí, ktorí nehnuteľnosti kupujú ako investíciu. Vlastné bývanie majú, ale chcú na nehnuteľnosti zarobiť a táto stratégia im v ostatných rokoch vychádzala. Od roku 2015 vzrástli ceny nehnuteľností nominálne o 132%. Časť z reálneho zhodnotenia zhltla inflácia, ktorá podľa Eurostatu kumulatívne dosiahla 54%. To znamená, že investícia do slovenskej nehnuteľnosti sa reálne zhodnotila o približne 50%. Investičné byty sa tak stali výnosným artiklom. NBS ale tento trend plánuje čiastočne korigovať cez zmeny v podmienkach pri poskytovaní hypoték. V súčasnosti sú nastavené limity pri poskytovaní hypoték plošne a neberú do úvahy, či dlžník kupuje prvú nehnuteľnosť alebo chce nakúpiť ďalšie ako investíciu. To sa môže zmeniť. V krátkosti ďalšie správy z ekonomiky. Predaj rizikových investícií. Medzinárodná brokerská spoločnosť XTB poskytovala klientom nepresné a zavádzajúce informácie pri predaji tzv. CFD kontraktov. Vyplýva to z rozhodnutia Poľského úradu pre finančný dohľad. Za porušenie pravidiel MiFID II dostala firma pokutu v prepočte 4,7 milióna eur. Prečo sú CFD také rizikové? Hon na falošných živnostníkov. Vláda sa v rámci konsolidačných opatrení rozhodla ráznejšie zakročiť proti tzv. Fiktívnym, respektíve vynúteným živnostiam, ktorých počet rezort financií v roku 2024 odhadoval na zhruba 110 000. Národný inšpektorát práce v Lani odhalil 55 firiem, ktoré nelegálne zamestnávali živnostníkov. Čo urobí Maďar s MOLom? V Maďarsku neexistuje žiadna významnejšia firma ako koncern MOL. Už 26 rokov riadi firmu Sold Hernádi, osoba blízka Fidesu a Viktorovi Orbánovi. Strana TISA a jej líder Péter Maďar sa budú v rámci čistenia systému určite usilovať o zmeny. Orbánovi ľudia sa v ňom zabetónovali a ich odvolanie nebude jednoduché. Zo športu. Jeden z favoritov skončí už v prvom kole. Playoff NHL ponúkne drámy aj súboj Slovákov. 16 tímov a 8 sérií, z ktorých napokon vzíde jeden nový šampión. Playoff NHL v sezóne 2025-26 sa oficiálne začala.
Zahrajú si v nej aj dvaja Slováci, Juraj Slavkovský a Erik Černák. Ich týmy, Montreal a Tampa, sa proti sebe stretnú už v úvodnej sérii. Oba týmy nazbierali v základnej časti rovnaký počet bodov, ale sú dosť odlišné. Tampa patrí medzi najstaršie mužstvá ligy. 9-krát za sebou si zahrá playoff a dokazuje, že skúsené jadro ešte nepatrí do starého železa. Montreal má zase druhý najmladší káder v lige a zo základnej časti postúpil druhýkrát za posledných 5 rokov. Séria Tampy s Montrealom má potenciál byť ozdobou celého playoff. Pobijú sa v nej dva hladné týmy. Jeden chce zotrvať medzi elitou, druhý sa do nej chce predrať. Pre Slovensko prináša istotu, že v druhom kole bude mať svojho zástupcu. Analytické modely favorizujú Tampu a jej stabilnú ofenzívu aj defenzívu posilnené výborným brankárom. V počte strelených gólov jej patrí 4. miesto v NHL, v počte inkasovaných 3. Sportnet pripravil krátke analýzy a predikcie všetkých dvojíc v prvom kole. Z kultúry. Tiso ako mučeník, jeho fanúšikovia by ho najradšej pridali na pamätník obetí komunizmu. Jozefa Tisa popravili 18. apríla 1947. Patril medzi politikov, ktorí nikdy nedokázali prijať zodpovednosť za svoje činy. V zápätí po jeho poprave sa začala výroba martýra. Tá trvá dodnes. Najnovšie chce mimovládna organizácia Politickí väzni, zväz protikomunistického odboja, ktorá otvorene obhajuje činiteľov vojnového režimu, pridať Tisovo meno na pamätník obetí komunistického režimu na cintoríne v bratislavskej Vrakuni. Má tam vraj byť ako mučeník komunizmu. Vízia pridať Tisovo meno na vrakunský pamätník sa objavila pred rokom pri výročí jeho popravy v časopise Združenia Svedectvo. Spísal ju Ján Košiar, ktorý zastáva funkciu duchovného v združení PVZPKO. Ide o ultrapravicového kňaza, ktorý otvorene chváli Tisa a podporoval Mariana Kotlebu už v čase, keď ten chcel čistiť Slovensko od parazitov. Na akcii združenia sa minulý rok zúčastnil aj prezident Peter Pellegrini a početní predstavitelia súčasnej vlády vrátane ministra vnútra. Rezort navyše dlhodobo poskytuje združeniu finančnú podporu, hoci stále platí zákonný zákaz propagácie fašizmu. Dnes očakávame, prezident Peter Pellegrini oznámi svoje rozhodnutie v prípade návrhu na vypísanie referenda o skrátení volebného obdobia vlády, odovzdávanie ocenení Spravodlivý medzi národmi, príchod zástupcov USA na rokovania s Iránom do pakistanského Islamabadu. Dnes v histórii. 20. apríla 2000 vnikli príslušníci špeciálnej policajnej jednotky rýchleho nasadenia do penziónu Elektra v Trenčianskych Tepliciach, ktorý vlastnil a kde býval expremiér Vladimír Mečiar. Predsedu HZDS predviedli na výsluch do Bratislavy. Čelil obvineniu z nezákonného vyplatenia odmien členom svojej vlády, pred vyšetrovateľmi však odmietol vypovedať. Mečiar nikdy dôveryhodne nevysvetlil, odkiaľ na penzión vzal peniaze. V roku 1998 tvrdil, že vlastní len korzičku a trojizbový byt v Bratislave. Počúvali ste audioverziu ranného briefingu denníka SME.